Nie, môžeme aj počas. No dobre, Šimon, tak skvelá správa pre teba, fantastický postup nakoniec. Musel si síce počkať na tom, ale Kvekin sa potvrdil aj v tom poslednom rozbehu. Čo na to hovoríš? Tak som šťastný samozrejme, že som sa dostal do semifinále. Bolo to tesne, ale myslím si, že to stojí za to a myslím si, že viem kúsok aj lepšie behať, ako som teraz behal. Teším sa z veľkého osobáku, ale myslím si, že mám v sebe viacej, takže uvidíme v semifinále. Ako je to možné, že ešte teda cítiš, že sú tam nejaké rezervy, keďže to bol fantastický osobák, ty si sa veľmi výrazne zlepšil, tak v čom možno nájdeš ešte nejaké rezervy? Áno, ďakujem. Myslím si, že keby nezakopnem o nejakú prekažku a nech udržím to tempo, sústredím sa viacej na seba a bežím ako keby ten svoj vlastný beh, že sa nesústredím na nikoho, tak určite tam ešte nejaké stotiny sa nájdu. No ale každopádne si bol 5. vo svojom behu, to ťa posúvalo na malé kve nakoniec, tak asi veľká spokojnosť napriek tomu, že hodnotíš tento beh trošku kriticky. Ale áno, určite som spokojný, som veľmi rád, nečakal som to pravde povedať, že fakt akože nečakal som to, ale áno, som veľmi šťastný, že som sa dostal do semifinále. Pred chvíľou dobehol aj Timo Vozár, tak obaja Čilikovci budete v semifinále, to je asi príjemné. Áno, je to príjemné, Tak budeme držať palce obom, nech to zajtra vyjde. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne.